Druhá hodina bude islandský jazyk, keďže sme tu už druhý týždeň, aby sme pochytili aspoň základné frázy. Islandština, ako môžete vidieť, je veľmi ťažká reč, aj počuť na uliciach. Pochytili ste nejaké slovo? Nie. Ja. Plešau. To nie je islandský, je? Vieš, že to je že čau. Aha. Ja som pochytil jav. Jav, ako čo? Áno. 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 Dobre. No a určite si všimli, že tam sú také divné písmená v rámci tej reči, aké my v abecede nemáme, takže pre všetkých doma. Ten ďalší znak je takisto spoluhláska TH, ale vyslovovaná ako F. F, to je toto. Thanks. Thank you, hej? Jo. To dáva pána... Pani redaktor, Roman má dobrú vetu. I am Viking. Eger Vikingu. No, výborne. Na cvičiu. Ale si si nejak mám... Ek, i free. No a posledná veta. What's your telephone number? Keby ste náhodou niekoho potrebovali, to skúsi. Ja skúsim. Hneď vám si jazyk doláme. Hvar ad. Nie, to mi hová. Hvar Simin Jater. Ale si ho nemôže. Ešte máme, že pivo. Bjorn. A som viking. Vikingur. No, takže základné frázy vieme. Môžeme ísť do ulici. Práve odbíja poludnie. Je krásny slnečný deň. Ako môžete vidieť, v Reykjavíku vládne úplný kľud. Žiadne katastrofy sa tu nedejú. Jediné, čo nám tu napadlo, je sneh. A tam je tak takým penitom. Na druhej strane je. Hydroelectric plant built in 1921 and actually still operates during the winter with the same with the original machinery. Takže na tejto tabuli si môžeme všimnúť, že už v roku 500 boli prvé náznaky energie. Môžeme si všimnúť, že z blestu zistili, že sa dá využiť ako energia. A potom začína rok 1800 a slavný fyzik Volt. Mále to je. Mále to je. Celý bicykel chýba. To vyručili. Vidíš to, Zičev? Fendir snust i kringum mi tiu frumendarnirnar rafendir hafa. Správna odpoveď je X. Minus health. Lebo tu na zase bude To všade, kde sú X-ka? Ne. kula Nie je bude. to všade. Že si X-ka? Vy ste si to určite... Ja? Ideš. Bože, rovno Okay, your big break to pull yourself aside. Taký vysoký. Nie, ty ideš v tom lieskavo.
A ľudia, jak sa leží na stĺpy. Pre niektorých je ozaj zaujímavé. Prvýkrát to vidíte, čo? No, Vážne? ale vážne. Bože. To tak niekedy akože opravovalo. No niekedy tak sa chodilo po stĺpoch. Tu si môžete všimnúť mapu Islandu, ktorá je niekoľkonásobok väčšia našho Slovenska. A aby sme vysvetlili situáciu sopky, takže my sa nachádzame tu, v Reykjavíku. A tá sopka sa nachádza približne 150 km vzdušnou čiarou sem, kde sú ľadovcové polia. A tá sopka sa približne nachádza asi tu. A keďže je to pod ľadovcom, tak sa ten ľad topí a sú tam veľké zaplavy, ktoré stekajú touto riekou až do mora. Takže asi také veľké zaplavy to nebudú. A popol sa šíri týmto smerom, čiže my vôbec nie sme ohrození, iba skrátka vietor fúka aj s tým popolom na Európu. Čiže my sme v úplnom bezpečí. Mami? Čau. Volám ti akurát z Islandu. Hej, hej. Dobre, v pohode. Nič sa nerobí, čo si to len stresujú. Áno, dobre, dobre. No, v sobotu sa uvidíme. Ahoj. No prosím. No aký popol, veď tu je krásne čisté počasie. Slnko svieti, voda láka. Nie, nič tam není v pohode, všetko krásne, je tu úplne bezchybné počasie. Šťastní sme, zdraví sme. Dobre, no jak sa vy máte? Dobre. No dobre, tak sa majte. V sobotu. Čau, čau. Takže nachádzame sa pred najstaršou elektrárnou na Islande. Bola postavená v roku 1921. Niekedy zásobovala elektrínou celé mesto Reykjavík. Dnes však produkuje iba 3,5 MW, čo je príliš málo. Využíva sa iba v zime. Elektrina z nej sa používa na osvetlenie ulic. Zásobáreň vody pre túto vodnú elektráreň je kilometr vyššie. Výškový rozdiel medzi zásobárňou a elektrárňou je 40 metrov, takže spad je dosť rýchly, aby vytváral elektrínu. Elektrárne sa nám počasie trošku zopsulo, ale nám to úplne neprekáža, pretože smerujeme na pláž, kde sa dáme do plaviek a poprvýkrát si skúsime Islandské more, teda oceán. Tak poďme.